Čaute, čaute, čaute. Tu je Vali Hora, čo má telo ako delo. Dnes mám pre vás pripravených 10 cvičení na ramena, ktoré určite nepoznáte. Toto sú menej známe cvičenia, ktoré môžu obohatiť váš tréning. Samozrejme, tie najdôležitejšie cvičenia určite poznáte a mnohokrát som ich menoval. Ak ale hľadáte niečo nové, chcete sa vyhnúť stereotypu alebo svoj tréning okoreniť, som tu pre vás. Prvé cvičenie, ktoré som si pre vás pripravil, je s veľkou činkou na prednú časť ramien. Chyťte si veľkú činku, odporúčam vám taký užší úchop. Nie príliš široký, ale aj s tým sa dá pohrať. Ale ja viac cítim predné ramena, keď to držím trochu užšie a idete predpažovanie smerom sem. Dokonca môžete ísť ešte vyššie, až smerom hore. Snažte sa, aby ste precítili ramena čo najlepšie, aby ste nehádzali telom a v ďalších záberoch uvidíte, ako sa tento pohyb dá urobiť s iným náčiním alebo v inom úhle. Ale toto je ten základ, ktorý môžete vyskúšať na predné deltoidy. Snažte sa nezakloniť, keď tak možno mierne predkloniť. Buď idete teda rovnobežne so zemou, alebo o čosi vyššie. Teda nechcete sa zakláňať a už vôbec sa nechcete zakláňať a hádzať pri tom závažím. Určitá variácia toho istého cviku, čo sme si pred chvíľou ukázali, je s lanovým držiakom na spodnej kladke. Ten ťah je trochu iný a možno aj lepší. Spodná kladka ťahá už od začiatku pohybu, teda od začiatku rozsahu pohybu a idete sem. Aj tu vám odporúčam, aby ste sa trochu predklonili, skôr ako zaklonili, hej, takže chcete byť mierne predklonení. Idete sem, akurát si dajte pozor, aby ste si niečo nepricvikli. Takže ešte raz, odtiaľto sem, môžete ísť aj hore, uvidíte, kde svoje ramena najlepšie cítite. No a treťou variantou toho istého cvičenia je urobiť to v ľahu na chrbte, opretý, teda v ľahu na bruchu, opretý o lavičku. Buď to môžete robiť pod hmatom, ako pred chvíľou, teda idete sem, alebo samozrejme aj nad hmatom. Keď to budete robiť, myslíte, že tá najťažšia časť pohybu nie je tu. Tu si to rozbehne každý. Vy chcete ísť sem a podržať to. Sem a podržať to. Toto. To je to najťažšie na tom pohybe a preto vám odporúčam, aby ste si zvolili ľahšiu váhu, možno iba tyčku a tam, kde to je najťažšie, kde to najviac bolí, aby ste tú činku alebo záťaž podržali. Uvidíte, to je to najdôležitejšie z celého pohybu. No a tretia a štvrtá variácia toho istého cvičenia je v ľahu na chrbte. Skúste to tu, takisto môžete použiť nadhmat alebo podhmat a idete sem. Ten úhol budete s ním musieť experimentovať, ale je to variácia a zmena, ak to robíte kolmo, teda v stoji kolmo na zem, tak v tej úvodnej časti pohybu tá činka nemá veľký odpor. No a práve to zmeníte tým, že ležíte opretý o lavičku. Už tu budete cítiť ten odpor a zase na rozdiel od stoja, niekde tu tá váha prestáva klásť odpor. Práve naopak pri stoji to budete cítiť. Takže aj preto sa vyplatí experimentovať niekedy s týmito uhlami v tele. Idete sem a takisto samozrejme môžete využiť aj podhmat. Toto cvičenie som vo svojich videách za celú dobu spomenul raz alebo dvakrát.
Mne sa veľmi páči, ale je málo používané. Ani ja sám ho necvičím, aj keď ho poznám a je dobré. Videl som to v tréningu jedného profikulturistu, Evana Centopányho, nie je taký známy, ani Evan, ani tento cvik, ale určite stojí za vyskúšanie. Idete s váhou primeranou, možno trochu ľahšou, dopredu, zhruba do výšky krku, potom váhu pritiahnete, stále v tej istej línii, dbajte na to, aby lakte boli hore, idete naspäť hore a až potom dole. Vyzerá to takto. Je dôležité, aby ste to robili v takej rovine. Hore, rovno, alebo vodorovne, vodorovne naspäť a zase oblúkom dole. Aby ste nešli nejaké oblúky a hlavne vy chcete, aby lakte boli tu. Takže ešte raz, sem, sem, naspäť, dole. Uvidíte, že urobíte niekoľko takýchto opakovaní a budete to cítiť aj s ľahkou váhou. Pozrite sa, ja mám desinu a už to celkom dobre cítim. Ramená, každý z nás cvičeva s jednoručkami a ja som videl jednu celkom zaujímavú variáciu, ktorú môžete vyskúšať. Možno niečo podobné aj robíte, že idete s jednoručkami sem, potom oblúkom naspäť a zase oblúk dopredu, sem. Nie len, že robíte oblúčiky rukami a ramenami, ale aj meníte úchop, tento kladivový, sem a naspäť dopredu. Táto prvá fáza je skôr na prednú časť ramien a keď spúšťate činky pozdĺž tela, tak to je na strednú časť. Takže predná časť, stredná časť, stredná časť, predná časť, predná časť, stredná časť, stredná časť, predná časť. Chápete? Keď sme už pri tých oblúčikoch, zaujímavá variácia Arnoldových tlakov je s kotúčmi. Môžete samozrejme použiť aj kettlebelly. S kotúčmi to vyzerá asi takto. Ste tu vpredu, idete hore a zase oblúkoň spôsobom naspäť. Je to veľmi podobné ako klasické Arnoldové tlaky, ale môžete to v rámci svojho tréningu vyskúšať. Obzvlášť, keby ste používali kettlebelly, ten tlak alebo to rozloženie váhy je trošku iné. Keď chcete experimentovať, vyskúšajte to. No a oblúčiky tu máme do tretice. Neviem, či poznáte toto cvičenie, ale ja som ho videl prvýkrát. Idete oblúky, ale pozdĺž tela. Takže začínate niekde tu a idete pozdĺž tela až sem hore. Musíte si nájsť svoju vlastnú dráhu a idete niekde sem. Skončíte pri póze, ktorou bol preslávený Sergio Oliva. Zvolte si primeranú váhu, ja som si dal 5, ale mohol som si dať aj trochu ťažšie, ale toto cvičenie sa nerobí s ťažkými váhami. No a na zadné ramena mám pre vás celkom zaujímavú vec. Zíde sa vám pri tom expander, chytíte si jednoručky aj expander. No a s jednoručkami idete vodorovne, smerom dozadu. Uvidíte, stačia vám ľahké jednoručky a v kombinácii s tým expanderom je to teda riadna fúška. Samozrejme, nie je to tak izolované na zadné ramena, aj keď tie pracujú najviac, ale aj stredná časť ramien musí držať tie jednoručky vodorovne. Takže vyskúšajte a viete si sami podľa toho, kde ten expander držíte, alebo aký silný odpor kladie, zvoliť svoju vlastnú obťažnosť tohto cvičenia. Ešte jednu zaujímavú vec s jednoručkami som videl v jednom videu, a to, že držíte jednoručky takto v pravom uhle, idete hore, potom jednoručky vystriete a dole idete klasicky upažovanie. Ešte raz, idete sem, sem, sem a dole. Takýchto niekoľko opakovaní a budú vám stačiť aj 6 alebo
možno osmičky. Toto sú tie drobné zmeny, drobné variácie, ktoré do vášho tréningu môžu vniesť pestrosť, no a vašim ramenám zavariť ich klasickú rutinu. Ja tu iba predvádzam niektoré cvičenia a ramena mi celkom dobre navreli. No a keď si chcete zašoférovať, ale nemáte auto, som tu pre vás. Zoberete si volant ľubovoľnej veľkosti, bude vám stačiť aj 5, ja mám 10 a robíte ležatú osmičku s kotúčom. Koľko opakovaní? Do nekonečna. Možno ste videli tú variantu, keď ľudia robia toto. Keď idete ležatú osmičku, je to ešte trochu ťažšie. Vyskúšajte, je to halus, ale o tom je celé dnešné video. Aby ste nepovedali, že mám pre vás iba cvičenia, kde sa používajú ľahké váhy, tak tu môžete použiť aj celkom ťažkú váhu. Chytíte si veľkú činku takýmto obrateným úchopom, idete sem a prehadzujete si veľkú činku zo strany na stranu. Uvidíte, chvíľu vám to bude lietať ako mne, ale počase sa to naučíte robiť. Potom si samozrejme môžete vymeniť ruky a idete opäť niekoľkokrát hore a naspäť. Pár opakovaní a vaše ramena budú odoberať môj kanál. To vám zaručujem. No a frajer na záver je tento cvik. Ak máte vo fitku dve kladky vedľa seba, tak to vyskúšajte. Láhnete si na brucho, takže eliminujete akúkoľvek prácu tela a idete tlaky sem, dopredu a sem. Je to taká variácia tlakov na ramena, ktoré by ste robili aj tak v stoji alebo v sede, ale zase iný uhol, iné náčinie, nový podnet pre vaše svaly, aby ste mali svaly ako valy. Tak toto bolo mojich 10 cvičení na ramena, ktoré asi pravdepodobne nepoznáte. Niektoré boli úplne nové, niektoré boli variácie tých istých cvičení. Skrátka, vyskúšajte a uvidíte. Vnesiete tým do svojho tréningu nový, svieži vánok a vaše ramená mi poďakujú. To je všetko, vidíme sa na budúce. Odoberajte môj kanál, lebo uvidíte. Čaute.